Vítam vás v mene osoby, ktorá vám poslala toto video. Ak si ho pozriete, spoznáte príbeh, ktorý sa odohráva v súčasnosti a ktorý dokáže vysvetliť okrem iného aj príčiny novodobých chorôb a predčasného starnutia a samozrejme aj spôsob udržania si telesnej a duševnej pohody. Príbeh sa začal pred desiatkami rokov, keď sa nutričná hodnota a obsah vitamínov v priemyselne vyrábaných potravinách začali postupne znižovať. Dnes to už dosiahlo také rozmery, že jeho negatívny dopad je v spoločnosti jednoznačne prítomný. Následky už majú aj súhrnný názov. Sú to civilizačné choroby. Existujú v nespočetných formách. Vysoký krvný tlak, cukrovka, rakovina, obezita, kožné problémy, alergické ochorenia a zoznam by mohol pokračovať ďalej. Asi najprekvapivejšie je, že v dnešnej dobe o týchto chorobách už každý vie a takmer to považuje za normálne, že nimi trpí toľko ľudí. Avšak začias našich starých rodičov pred 30-40 rokmi ľudia takto nerozmýšľali. O mnohých chorobách sa ani nevedelo, alebo sa objavili oveľa neskôr vo vyššom veku. Jednou z hlavných príčin dnešného stavu je, že bez ohľadu na to, koľko jedla denne prijímame a skonzumujeme, nedokážeme prijať potrebné živiny pre zdravé telesné fungovanie. Minerály, vitamíny, zdravé tuky v potrebnom množstve. Zmenené stravovacie návyky narušili prirodzenú rovnováhu fungovania tela. Jedným z dramatických prejavov je zmena pomeru omega-6 a omega-3 mastných kyselín. Konzumujeme veľmi veľa omega-6 mastných kyselín, pretože slnečnicový olej a iné rastlinné oleje sú jednou zo základných zložiek našej každodennej stravy, pričom kvalitné omega-3 mastné kyseliny konzumujeme veľmi málo. Zdravý pomer pre naše telo by bol 1:1, ale už v 60. rokoch bol pomer 4:1 v prospech omega-6. V Európe momentálne dosahuje tento pomer 15:1 a to je jednoznačne dôsledok neúplnej nekvalitnej výživy. Posun pomeru omega-6 a omega-3 mastných kyselín dlhodobo ničí priepustnosť bunkovej membrány, pretože dochádza k jej stvrdnutiu. Dôsledkom toho je, že v ohrození sú aj tí, ktorí sa snažia vylepšiť si svoju stravu vitamínmi a inými doplnkami výživy, pretože bunky veľmi ťažko dokážu vstrebať cenné živiny. Za týmto príbehom sa skrýva množstvo vedeckých výskumov, ktoré si môžete vyhľadať na webovej stránke pubmed.go. Len na tému zdravého pomeru omega-6 a omega-3 je dostupných takmer 3000 výskumných štúdií. Výskumy jasne ukazujú, že civilizačné choroby sa objavujú už v čoraz mladšom veku. Preto môžeme jednoznačne konštatovať, že v záujme zachovania nášho dlhodobého zdravia bez ohľadu na vek musíme konať okamžite. Aj vo vašom prípade je len otázkou, nakoľko sa to týka vašej konkrétnej situácie. Pociťujete na sebe nejakú formu civilizačných chorôb alebo sa cítite zdraví? No, pochopili ste, že nedostatočne kvalitná výživa sa môže skôr či neskôr negatívne odraziť na vašom zdraví. Dobrou správou je, že existuje riešenie na poskytnutie zdravej a plnohodnotnej stravy. Táto metóda poskytuje merateľné, sledovateľné a komplexné riešenie uvedených problémov. Nemusíte sa ničoho vzdať ani vyvíjať neúnosné úsilie. Úspech závisí len od toho, aký ste vytrvalí. Táto metóda sa nazýva Zinzino zdravotný protokol, ktorý pozostáva z 3 jednoduchých krokov. Prvým krokom je urobiť si test, ktorý ukáže aktuálny pomer omega-6 k omega-3, ako aj priepustnosť bunkových membrán vo vašom tele. Druhým krokom je obnovenie rovnováhy omega-6 a omega-3, obnovenie zdravej črevnej flóry a doplnenie kvalitných živín. Tretím krokom je vykonanie kontrolného testu po 4 až 6 mesiacoch používania výrobkov. Pozrime sa na to krok za krokom. Test pozostáva z jednoduchého a bezbolestného postupu, ktorý vyžaduje len niekoľko kvapiek vašej krvi. Nezávislé laboratórium anonymne vyhodnotí odobratú vzorku kvapky krvi a vy tak získate presný prehľad o stave vášho tela. Túto vzorku budeme potom porovnávať s výsledkami tiež anonymného kontrolného testu vykonaného o 4 až 6 mesiacov neskôr. Najlepším nástrojom na obnovenie rovnováhy omega-6 a 3 je patentovaný Zinzino Balance olej, špeciálna protizápalová superpotravina. Olej je extrahovaný z krátkodobo žijúcich rýb Severného mora, šetrným a špeciálnym rafinačným procesom, ktorý, keďže je tekutý, môžeme bez problémov dávkovať v množstve zodpovedajúcom našej telesnej hmotnosti a môžu ho ľahko prehltnúť aj starší a chorí ľudia. Prípravok je doplnený o polyfenoly extrahované zo skorého zberu zastudená lisovaného olivového oleja a o vitamín D.
Na základe meraní je dokázané, že Zinzino Balance olej za 4 až 6 mesiacov uvedie do rovnováhy pomer omega-6 a 3. Následne pri nepretržitom používaní aj udržiava tento pomer, ako aj metabolickú kapacitu našich buniek. Priaznivo vplýva na zrak, dodáva energiu a môže optimalizovať krvný tlak. Posilňuje imunitný systém, dokáže zlepšiť stav našich kĺbov a kostí, pretože v mnohých prípadoch je aj napríklad osteoporóza dôsledkom deštruktívnych procesov vznikajúcich pri dlhotrvajúcich zápaloch. Keďže viac ako 60% nášho mozgu tvorí tuk, napomáha aj fungovaniu mozgu. Poruchu pozornosti, ADHD syndróm, depresiu či dokonca stareckú demenciu možno často pripísať nerovnováhe medzi mastnými kyselinami. Napríklad jednou z hlavných príčin popôrodnej depresie je, že zásoby omega-3 matky v tehotenstve spotrebováva bábätko, takže matka má vážny nedostatok tohto tuku. Jedným z najväčších rizikových faktorov kardiovaskulárnych problémov je, že vnútorný povrch steny ciev sa zapáli v dôsledku narušenej rovnováhy. Zapálená cievna stena, ktorú naše telo posilňuje cholesterolom produkovaným pečeňou, sa oslabuje. V dlhodobom horizonte sa môže vyvinúť zúženie ciev, arterioskleróza a vysoký krvný tlak. Keď obnovíme rovnováhu, opäť sa môžu naštartovať silné samoliečebné procesy nášho tela. Po 4 až 6 mesiacoch používania produktu 95% testovaných výsledkov potvrdzuje, že sa dosiahne optimálny pomer 3:1 omega-6 a 3. Na obnovu zdravej črevnej flóry je našou veľkou pomocou Zinobiotik. Ide o špeciálne zostavenú zmes rastlinných vláknin, ktorá je jedinečne schopná blahodárne pôsobiť po celej dĺžke črevného traktu. Pomáha znižovať zápaly, zvyšuje pohyb čriev, podieľa sa na normalizácii hladiny cholesterolu, spomaľuje vstrebávanie cukru, preto je prospešný aj pre ľudí s cukrovkou. Jeho konzumáciou vyživujeme prospešné črevné baktérie. Chýbajúce látky v tele môžeme doplniť kvalitnými vitamínmi a minerálmi. Xtend je komplexný prípravok na posilnenie imunity, ktorý pomáha pri nedostatku živín a doplňa najbežnejšie chýbajúce látky v organizme. Nie je potrebné spolu s tým užívať žiadne ďalšie vitamíny, pretože obsahuje všetko, čo naše telo potrebuje. Kanadské ministerstvo obrany testovalo viac ako 300 látok zvyšujúcich imunitu. Z toho beta-glukány 1,3, 1,6 sa ukázali ako najsilnejšie. Xtend zahrňa aj tieto látky. Táto zložka dokáže optimalizovať imunitnú funkciu do 48 až 72 hodín, čím zvyšuje účinnosť nášho prvého obranného systému proti patogénom. Dostali ste teraz úplný obraz o zdravotnom protokole a jeho priaznivých účinkoch. Na základe toho sa už viete rozhodnúť, či to potrebujete alebo nie. Jedinou otázkou teda je, ako sa k produktom dostanete. Balíček zdravotného protokolu bol zostavený tak, aby poskytoval trvalú a nepretržitú ochranu. Preto Zinzino vytvorilo systém kmeňových zákazníkov s pravidelným nákupom, kde môžete od prvého momentu využívať takmer 50% zľavu. Dôvodom, prečo si viete produkty kúpiť za veľkoobchodnú cenu je, že svojou prvou objednávkou sa kvôli sebe a kvôli svojmu zdraviu zaväzujete aplikovať Zinzino zdravotný protokol minimálne na nasledujúcich 6 mesiacov. Je zrejmé, že rokmi narušenú rovnováhu 2-mesačné balíčky prípravkov nedokážu obnoviť. Preto trvá zdravotný program minimálne 8 mesiacov. Pre dlhodobé udržanie zdravia je potrebné používať produkty pravidelne a nepretržite. Ak ste sa už rozhodli, zapíšte sa do zdravotného programu Zinzino prostredníctvom osoby, ktorá vám poslala toto video. Ak sa ešte neviete rozhodnúť, ale video vás presvedčilo, že by ste tejto téme mali venovať viac pozornosti, nájdete s osobou, ktorá vám poslala toto video, také optimálne riešenie, ktoré bude pre vás na začiatku vyhovujúce. Osobne verím, že čoskoro aj vy budete využívať všetky výhody zdravotného programu Zinzino.